Ahojte, vítam vás v dnešného videjka. Ako vidíte, mám naoklené nechtičky. A dneska je to teda nový LPS. A je ich teda dvaja sú teda. A ideme na to. A prvý LPS je tento. Tohto má aj Sophie DIY. A vlastne má doplnok píšťalku. Je taká líška. Vidíte, že tam je napísané Wolfgang. A ešte niečo tam je napísané a to je neviem čo. A u mňa to vlastne bude dievča. A má aj myhalnice, takže by to malo byť dievča. Tak ja si vás opriem tu o fľašu, o pána fľašu a otvoríme to. To nejde. To mi teda pomohlo. Sorry, ľudia. Ľudia, presunula som sa, pretože to tu nešlo. Tak otvárame stále. Ničom neprederavila, prosím, všetko je v pohode? Áno, všetko je v pohode, okej. Tak. No. Bože, môj. To nejde speliť. Alebo ja som len creeper. To bude asi to druhá možnosť. OK. Posunuli sme sa o level vyššie. Máme tu. Inak prišla som zo zubárky, takže nemôžem 3 hodiny jesť. Pretože mi vrtali zub. A mala som len 5 hodín v škole. Namiesto 6. No, to sa mi ani neoplatilo. Ale, ľudia. Nie proste tak. Ľudia. Stojte. Neviete stáť? Nemáte nohy? Super. Oh my god. Takže pišťalka už sa nám aj tak vybrala sama. To je super. Vidíte na ňu. Úplne super duper. A ideme na samotného pečopa. Inak tieto gumové pečopasy sa mi ani veľmi nepáčia, ale tento je krásny. Už by ste nemali padať, už asi nie. Som to vyriešila. Nožnica, poďte na pomoc. Halleluja. Keby sa niekto pýtal, zohnala som ho v... Počkajte, ja vám takto zakajú. Zohnala som ho v Altoids. Áno, Altoids. A v akom meste to vám nepoviem. Tak, tada, je tu na... Ježišmaria, to je úplne husté. Ja milujem tohto pečopaka. Pretože má ho aj Sophie DIY a proste úplne husté. A už má na sebe aj pišťalku. A myslím, že je to teda líška, alebo nejaký vlk. Asi to bude vlk. Ale budem ho využívať ako... A momentálne sa neviem, kde som skončila. Aha, už viem. Budem ju využívať ako... Jej mama. Proste ona bude jej mama. Proste ju chcem takto využívať
akože mama a dcera. Tu mám náušnicu, doplnok som jej dala. Vlastne ona bude telocvikárka a bude akože ju bude učiť. Ona bude akože trénerka v jej škole, takže úplne sa teším na ten minifilm. Ďalší nový LPS. Je to tento psík, ktorý je prepáčte, že v tomto videu mi stále padá kamera. Ale proste už nie som schopná ničoho robiť, pretože som úplne mimo. Ktorý je vlastne ten tvrdý a nie fake. Je teda takýto a to má hviezdičku, to myslím, že to nie je talentovka, či je? To je asi talentovaný, alebo ja neviem, ja sa v tom nikdy nevyznam. To je asi talentovka, ale asi nie. Neviem. A takto, ja som ho, keď som bola menšia, vlastne som ho mala. Potom sa vie, že taká historka. Takže keď som bola malá, vlastne som ho mala, potom som ho dala Sophie DIY. Potom som Sophie DIY ho dala LPS Sarči. A určite ju navštívte, jej kanál LPS Sarča, pretože ona teraz začala natáčať. A LPS Sarča to dala Mangle a Mangle to dala mne. Takže ho mám zase v ruke a je to úplný dobrý pocit. Ja keď som bola malá, tak som ho nazvala Psíčo, alebo tak, Psíčko, tak nejak, pretože ja som mala psíčku, to bol chlapec, teda to bola dievča, ale potom som ho keď som mala tohto, tak ja som ho nazvala Psíčko, alebo tak nejak. Ja viem, že je to trapné, ja som si vymýšľala mena. A teraz sa vrhneme na info. Takže info. Chcela by som natočiť taký minifilm, ja som ho točila, ale má viac než 15 minút, takže to bude asi na viac dielov. Bude to film o Kate, je to hlavná postava, keby niečo. Ja mi teraz ukážem, ako vyzerá. Počkajte. Kate. Áno, je to koker. Ja som z neho úplne mimo. Možno ho budem mať, ale je to teraz požičaný od Mangle a Mangle ho mala požičaného od jednej spolužiačky, ktorú nepoznáte, takže jej meno nemusím hovoriť. Teraz nepríde do školy a my ju vlastne chceme vymeniť z Mangle. Ja dávam zberateľského jazvečika a Mangle dáva long hair cat, čo je vzácne, ale neviem, že komu vymení a tak no. A vlastne pôjde v tom filme o tom, že vlastne ona pôjde poprvýkrát do školy, potom stretne tohto, ako sa rozíde ako sa rozíde s jednou mačkou, ale tu teraz tu na nemám. A jak sa s ňou akože rozíde, tak oni dvaja sa zamilujú. No. A budú frajeri. To vám mohlo dojsť. OK, toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Hej, ale toto ukačujem ja. Sorry. Ak sa vám video páčilo, hoďte like a ahojte. Mimochodom mám ešte túto mačku s mikinkou od Mangle. Aha, ešte mám kde si more. Toto prasiatko, takto prasiatko. A dneska som sa ešte kúpila tieto nálepky. Tu sú psíkovia.
A to sú delfíny.